Železný premiér Robert Fico dennodenne ukazuje srdce pre spravodlivosť a jeho návrat na politickú scénu bol skutočne potrebný ako soľ. Poďme si spoločne pripomenúť na chvíle, prečo pána premiéra Fica majú ľudia tak skutočne radi. Na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho, otec sa mi žení, mama je v černej zemi, na čo pôjdem domov. Dajme jedu. Nechala. Je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. On je mimoň, rozumiete tomu? Ja by som mu dal takto jednu tú, jak mal ten mimo na oku, jeden ten okulár na čelo, už nech ide preč. Čo robí, povedzte mi. Dajte mi jeden jediný reálny výsledok, čo ten človek dosiahol. To je realita. Je tam pánske toalety, dámske toalety a v strede je toaleta, kde máte nalepené všetko. Tak ja tam nalepím vrtulník najbližšie, sa cítim ako vrtulník. Už by som sa vidieť, pán redaktor, keby vám došiel povolovací rozkaz. Boli by ste prvý doktora, že máte ploché nohy. Ne tu. Viete, že Vinetu miloval Ribanu a že Vinetu mal koňa, ktorý sa volal Hatatidla. A ten kôň Hatatidla rozumel ľudské reči a sa vedel rozprávať s Vinetuom. Ribana sa ale vydala, nezobrala si Vinetua, odišla bývať do Spišskej Novej Vsi a bývala na sídlisku Mier v Spišskej Novej Vsi. A tak jednoducho sa nejako dohodla s tým Vinetuom, že keď nebude mať doma manžela, že Vinetu môže prísť na takú súkromnú návštevu. Bývala na 8. poschodí v baraku. Tak mu dala nejaké znamenie, Vinetu sa na to Hatatidlu dopehol do Spišskej Novej Vsi a hovorí tomu Hatatidlovi, že počúvaj ma Hatatidla, ja idem teraz tak na čierno hore k Rybane, nemá doma manžela, postav sa pod okna, keby sa niečo dejalo, ja len z toho 8. poschodia vyskočím a ideme preč. Hatatidla, jasné, šéfe, počkám. Vinetu vybehol hore na 8. poschodie, tam ho privítala Rybana, mali nádherné odpoludnie, všetko bolo perfektné, až zrazu niekto zvoní. A hovorí Rybana Vinetuovi, Vinetu, prepáč, to bude asi môj manžel, ale nemá kľúče, tak zvoní. Rybana, nerob si žiadne starosti, ja som pripravený. Zobral pod pazuchu oblečenie, pod druhú pazuchu tomahawk a vyskočil z toho 8. poschodia von, ne? Rybana otvorí dvere, a nebolo tam manžel, ale Hatatidla. A Hatatidla hovorí, že Rybana, nechcem rušiť, len povedz šéfovi, že vonku začalo pršať, takže ho počkám v očikárni a nie pod oknami. Takže aj toto sa hovorí o Spišskej Novej Vsi. Dámy, páni, boli ste perfektní, ďakujem pekne. Chlieb stojí 2,19 eur, tento rožok stojí 14 centov, toto stojí 3,5 eura. Ako tí ľudia z toho majú vyžiť? Chcem nechať odkaz z tejto tlačovej konferencie a som naozaj veľmi nahnevaný pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a mu ho vopchám do huby, aby pocítil, ako bolí chudoba. Šíria chudobu, robia všetko preto, aby sa ľudia na Slovensku mali len a len zle. Ale robia všetko preto, aby pomáhali tam, kde pomáhať nemajú. Ja som s veľkým rozhorčením dnes prijal informáciu. Idú sa veľké peniaze míňať na výstavbu školiek pre deti z osad, aby mali povinnú školskú dochádzku od 3. roku svojho života. Tak ľudia, ktorí chodia do roboty, poctivo platia dane, robia všetko, čo môžu, nemajú kam deti dať. Ale osadníci, Romovia, ktorých si kupuje Matovič takýmto spôsobom, sú od rána do večera doma, no tak budú mať ešte extra výhodu, lebo ich deti budú chodiť od 3 rokov do škôlky, kde budú mať všetku starostlivosť na svete, ešte aj zadky budú určite vytierať tým, ktorí nosia plienky. Tu sa niekto musel definitívne zblázniť. Takže ešte raz, pán Heger, vyhýbajte sa mi. Tento rožok natretý maslom vám vrazím do úst, aby ste pochopili, ako bolí na Slovensku chudoba. Na margo Igora Matoviča chcem povedať, že sa veľmi bráni a je mu to určite nepríjemné, keď sa hovorí o duševnom zdraví. Dobre vieme, že on je pacientom psychiatrickej liečebne. Pravidelne navštevuje lekára tejto odbornosti. A vám garantujem, že keď príde obdobie, keď sa bude skúmať jeho trestnoprávna zodpovednosť, bude prvý, ktorý na seba vytiahne posudok, že je blázon. A že nebude trestnoprávne zodpovedný. Budete vidieť, čo to urobí. Na toto on má všetku kapacitu. Boha, kto má s tým čo spoločné s tou krajinou? Však tá krajina je rozpadnutá. A všetci sa tvária, my s tým nemáme nič spoločné. A vy to všetko tolerujete. Chcem urobiť veľkú výzvu. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám,
ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predvčerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. My sme hrdý národ. My nebudeme kvôli týmto módnym trendom meniť ústavu Slovenskej republiky alebo naše zákony. My sme už raz jednoducho takí. Vieme sa aj zaťať, ale vieme aj pomôcť, keď vidíme, že tú pomoc niekto potrebuje. Slovenský národ je dobrý národ. Má rád mier, má rád otvorené vzťahy a má rád dobré vzťahy. Drahé Slovenky, drahí Slováci, my sme jeden takýto krok už urobili, keď sme do ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva. Ak budeme naďalej ohrozovaní ideológiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, a ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v ústave Slovenskej republiky napísané, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politickej scéne v ďalších krokoch v úprave ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.